Nie všetko treba kričať. Niektoré veci stačí uniesť. Vtedy sa žilo pomaly, ale skutočne. Nemali váhu, noci boli skúšky. Neboli siete, nebol Facebook ani TikTok. A predsa sme vedeli existovať bez týchto okov. Keď si niekoho hľadal, vyšiel si voľne cez obraz, ale vlastným krokom. Vzťahy sa lámali v tichu, nie v chate. Čo sa povedalo, ostalo bez spätného mazania. Vtedy bol tlak, čo ťa tvaroval. Dnes je hluk, čo zakrýva stav. Nechváli minulosť, len poznám rozdiel. Jedno ťa spevní, druhé ťa rozptýli. Dnes je každý viditeľný, ale málo kto prítomný. Život cez displej, dotyk je vzdialený. Všetko sa dá upraviť, skrátiť, zjemniť. Aj pravda sa dnes dá pohodlne zmeniť. Keď príde problém, hľadá sa únik. Blok, mlčanie, ďalší príbeh nakryt. Zodpovednosť sa volá tlak a ticho sa berie ako slabý znak. Vtedy bol tlak, čo ťa tvaroval. Dnes je hluk, čo zakrýva stav. Nechváli minulosť, len poznám rozdiel. Jedno ťa spevní, druhé ťa rozptýli. Vtedy bol tlak, čo ťa tvaroval. Dnes je hluk, čo zakrýva stav. Nechváli minulosť, len poznám rozdiel. Jedno ťa spevní, druhé ťa rozptýli. Čo vtedy nebolo? Neboli návody, ako sa cítiť dobre, len dni, ktoré preverili, kto vydrží v bode. Neboli slova na každú bolesť, len čas a kroky, čo ju museli niesť. Nebolo kam ujsť, keď prišla chyba, preto sa človek učil stáť, nemiznúť rýchlo. Dnes je všetko vysvetlené, pomenované, ale málo vecí je naozaj zvládnutých. Nie som proti času, v ktorom žijem, len viem, čo berie a čo dáva iným. Keď zmizne váha, zostane len obraz, a obraz bez základu sa rozpadá potichu. Vtedy menej slov, viac ticha, dnes viac hlasu, menej významu v nich. Nežiadam návrat, len rovnováhu, lebo nie všetko nové uniesie váhu. Niektoré veci sa nedajú naučiť rýchlo. Buď nimi prejdeš, alebo nie.